Piatok na programe RTV Stará Pazova je čas vyhradený pre správy v slovenskom jazyku. Vláda Srbska na dnešnom zasadnutí schválila súbor vzdelávacích zákonov zameraných na posilnenie výchovnej funkcie vzdelávacích inštitúcií a realizáciu stanoveného súboru opatrení na lepšiu prevenciu a účinnejšie reagovanie a postup v prípadoch násilia v školách. Schválené bolo aj novelizované nariadenie o povinnej výrobe a predaji chleba z múky typu T500 za účelom ochrany trhu, respektíve aby sa predišlo deformáciám pri tvorbe cien chleba. Hovorilo sa aj o ďalších potravinárskych výrobkoch či stimuloch pre zamestnávateľov, ktorí zamestnávajú novo usadené osoby v Srbsku. Každý piatok o 15. hodine sa v Srbsku určujú ceny pohonných hmôt. Tentoraz ceny ostávajú rovnaké ako predošlých 7 dní. To znamená, liter eurodízlu bude naďalej stáť 202 dinárov a benzín 189 dinárov za liter. Tieto ceny sú platné do piatka 1. septembra. Verejný podnik Putevi Srbije je pripravený na víkend, kedy sa kvôli návratu mnohých občanov z dovoleniek očakáva zvýšená intenzita dopravy vo všetkých cestných smeroch v Srbsku. Zintenzívnené sú práce na mýtnych staniciach, kde sa platí za používanie diaľnice. Otvorené sú všetky pruhy a kanály na distribúciu kariet, aj kanály na elektronickú platbu mýta. Zvýšený je počet pracovníkov na mýtnych staniciach. Najrýchlejšie sa dá autom prejsť cez pruhy elektronickej platby, tzv. ENP, čo skracuje čas cestovania a autá tu prechádzajú bez zastavenia. Z verejného podniku apelujú, aby šoféri boli trpezliví a obozretní, aby si počas jazdy robili prestávky a dodržiavali všetky predpisy. Bližšie informácie ohľadom dopravy v Srbsku sú zverejnené na stránke putevisrbie.rs. Od 1. októbra začína v Srbsku sčítanie poľnohospodárskych gazdovstiev. Do 21. augusta mali možnosť prihlásiť sa záujemcovia, ktorí by chceli pracovať v teréne ako zapisovatelia. Podľa údajov zverejnených na stránke Republikového štatistického ústavu na území obce Stará Pazova sa prihlásilo 77 kandidátov, z nich podľa poradovníka budú na rozhovor pozvaní 30 a z nich len 18 výjdu do terénu. V celom Srbsku bude údaje spisovať 3000 zapisovateľov a navštíviť musia spolu okolo 680 tisíc poľnohospodárskych gazdovstiev, z toho okolo 4 tisíc sa nachádza v staropazovskej obci. Na dnešnom zasadnutí aktívu riaditeľov základných a stredných škôl na území staropazovskej obce sa hovorilo o začiatku školského roka, ktorý začne v piatok 1. septembra a všetko je pripravené tak, ako má byť. Žiaci od 1. do 4. ročníka prichádzajú do školy ráno a žiaci 2. stupňa popoludní. Na gymnáziu sa bude vyučovať v tej smene ako prvý stupeň základných škôl. Technická škola pôjde podľa smien 2. stupňa základných škôl a na ekonomicko-obchodnej škole sa bude vyučovať v oboch smenách. Zo štatistických údajov uvedieme, že v celej obci nastúpi do škôl 5094 žiakov, z toho 632 prvákov a 1589 stredoškolákov. Na stretnutí bola prítomná aj predsedníčka zhromaždenia obce Nataša Eror, vedúca oddelenia sociálnych činností a príslušníci polície, ktorí posilnia svoje hliadky v zónach škôl a budú organizovať prednášky pre žiakov. Odznelo aj to, že spolupráca vzdelávacích inštitúcií s vedením obce je na výbornej úrovni. Lokálna samospráva podporuje žiakov, o čom svedčí aj fakt, že žiaci na prvom stupni dostanú učebnice zdarma. Odznelo aj niekoľko problémov, napríklad so zásobovaním zvareným obedom pre deti v skupinách predĺženého pobytu a s výberom desiaty, ktorú by mohlo odoberať viac žiakov. Príjemná správa zo škôl Technická, Stredná a Základná škola Simeon Aranický a Milan Hadžič dostali finančné prostriedky z pokrajiny na rekonštrukciu svojich priestorov. Od začiatku školského roka v 194 triedach v Srbsku vojde do praxe pilotný projekt ministerstva školstva, v rámci ktorého žiaci základných škôl budú mať 5 hodín telesnej výchovy týždenne a stredoškoláci 4 hodiny týždenne. Projekt má názov Každé dieťa má právo vyrastať zdravo a v pilotnej fáze sa bude týkať 95 základných a stredných škôl, ktoré majú jednosmenné vyučovanie. To znamená, že sa mu bude musieť
musieť prispôsobiť tomu programu okolo 5000 žiakov. Do pilotného projektu bude zapojená aj základná škola zo Starej Pazovy, a to z Golubiniec, základná škola 23. októbra. Profesor telesnej výchovy Zoran Kovačevič povedal, že žiaci potrebujú viac fyzickej aktivity, telesnú budú mať na základnej škole denne, lebo pre tento vekový vzrast je pohyb veľmi dôležitý a treba k tomu deti podnietiť. Ako uviedol Kovačevič, nedostatok pohybu môže znamenať nielen obezitu, ale aj krivú chrbticu či nesprávne držanie tela. Gymnázium Branka Radičeviča v Starej Pazove získalo finančné prostriedky z pokrajiny aj od obce na renováciu sklenených výplní na medziposchodí a hlavného vodovodného potrubia, a to ešte pred začiatkom školského roka, preto práce sú práve teraz v plnom prúde. Obec Stará Pazova vyčlenila z rozpočtu 500 000 dinárov na výmenu hlavného vodovodného potrubia, ktoré nebolo menené, odkedy stojí budova, a je tomu už 60 rokov. Prostriedky na výmenu sklenených výplní zabezpečil pokrajinský sekretariát pre vzdelávanie AP Vojvodiny v sume 500 000 dinárov. Namiesto starých, nové okná sú nielen bezpečné, ale aj tepelne efektívnejšie. Zároveň vďaka výzve pokrajinského sekretariátu škola dostala aj 1 000 000 dinárov na kúpu nových počítačov. Čo sa týka plánov do budúcna, škola by chcela vybudovať priestory na učenie pod holým nebom, ktoré by vznikli na terase nad zborovňou, kde by sa žiaci aj dlhšie zdržiavali a kamarátili. Pozvánka pre najmenších na námestie Zorana Dindiča na zajtra 26. augusta o 9. večer. Premietať sa bude pod holým nebom detský film Bamzi Gromopúc. Film sa premieta teda zadarmo zajtra o 9. večer na námestí. Organizátorom je Stredisko kultúry Stará Pazova. Víkend a futbalové zápasy, pôjde o tretie kolá. Srbská liga skupina Vojvodina zajtra Jednota bude hrať ako hosť proti klubu OFK Kikinda. V nedeľu Podunavac privíta súperov družstva Bečej 1918 a Omladinac bude hrať ako hosť v Pančeve proti Dynamu 1945. Vojvodinská liga skupina Juh v nedeľu Jadran privíta Dunaj zo Starých Bánoviec a Radničky hrá v Rumenke. Sriemská liga v nedeľu Sremac na svojom teréne uhostí hráčov Šumaru z Ogara. Všetky zápasy začínajú o 16:30. Je to ešte zaujímavosť. Prvé kolo prvej ligy Srbska v ženskom futbale. Pravé dámy zo Starých Bánoviec zajtra privítajú na svojom ihrisku klub Žega FK Lavice Dubočica z Leskovca a tento zápas je na programe o 17:00 hodine. Aj naďalej predpoveď počasia hovorí o jasnom slnečnom nebi a slnko bude horúce. Minimálne teploty cez víkend okolo 20 až 23 stupňov a najvyššie až 38. Dávajte na seba pozor, dodržujte pitný režim a nevychádzajte von počas obeda, ak to nemusíte. Fúkať po obidva dni bude len mierne, a to prevažne z juhovýchodu. A ešte zo pár mien na záver. Vo Vojvodine meniny oslavuje dnes Ľudovít, zajtra Samuel a v nedeľu Ružena a Silvia. To už bola posledná piatková správa. Príjemný zvyšok dňa.